Ak hľadáte nehnuteľnosť, ktorá má dušu, noblesu a skutočný potenciál stať sa vašim výnimočným domovom, dnes vám takú predstavím. Je vzdialená len pár metrov od tohto krásneho hlavného námestia v Banskej Bystrici. V tomto tehlovom bytovom dome na ulici Jána Cikera sa nachádza 4,5 izbový byt, ktorý spája pôvab historickej architektúry s praktickým dispozičným riešením. Situovaný je na prvom vyvýšenom poschodí s výťahom a jeho čistá rozloha je 103 m2. Je po čiastočnej rekonštrukcii, čo dáva budúcim majiteľom možnosť rekonštruovať si ho podľa vlastných predstav. Vysoké stropy, veľké okná a pôvodné detaily vytvárajú základ, na ktorom môžete postaviť krásny nadčasový domov. Súčasťou bytu je balkón orientovaný do pokojného vnútrobloku, ideálny na relax či tichú chvíľu po náročnom dni. Murovaná pivnica a časť priestoru na povale poskytujú praktické úložné možnosti. Dovoľte mi osobne vám predstaviť tento jedinečný historický skvost a nacítiť jeho energiu.